zavládla vianočná atmosféra vo forme vianočných trhov. Deti tu spievali a predávali vlastnoručne vyrobené výrobky. Tak ako každý rok, aj tento rok sme sa snažili spríjemniť našim žiakom, kolegom, rodičom, starým rodičom vianočnú atmosféru a preto sme si pripravili pre nich vianočné trhy. Vianočné trhy mali byť pred školou, keďže tradícia Hurbanky je tieto vianočné trhy robiť von. Trošku nám príroda zamiešala karty a nakoniec sme to museli robiť dnu. Verím ale, že vianočné trhy prispeli k tej príjemnej atmosfére. Vyzbierané peniažky sa žiaci rozhodli spolu so svojimi učiteľmi venovať na 3 také charitatívne akcie. Jedna pôjde do fakultnej nemocnice v Martine na neonatologické oddelenie, druhá pôjde pre tuláčik, teda pre zvieratka a tretia časť z materskej školy pôjde pre nášho žiaka Sebastiana Nebožku. Čo ste si vo vašej triede pripravili na vianočné trhy? No tak my sme si pripravili náramky, medovničky, potom tunak môžete vidieť takého trpaslíka pekného a veľa vecí. Sme si pripravili takých anielikov, potom svietniky a také ozdoby na stromček a to bolo asi všetko. No, sme si pripravili nejaké sladkosti, nejaké výrobky od mojej kamoška aj odo mňa a ešte aj celá trieda si robili nejaké výrobky. Rôzne toaletné papiere, perníky, oblátky a výrobky zo sviečok a tak. Aký máš pocit z toho, že tvojou prácou pomáhaš druhým? Je to dobrý pocit a môžeme to aj takto svojimi výrobkami niečo urobiť pre druhých. Veľmi dobrý, lebo môžeme pomôcť vlastne druhým ľuďom, alebo teda zvieratkám. A polovica výťažku ide do útulku z našej strany a potom ďalšia polovica ide ku nám do triedneho fondu. Čo si myslíte o tom, že časť peňazí z výťažku ide na charitatívnu akciu? Je to všetko super, že tie dievčatá takto aj chlapci sa starajú o zvieratka a ostatné veci. Je to veľmi dobrá myšlienka a som rada, že takto deti môžu podporiť dobrú vec. Môžu sa učiť, ako treba robiť dobré veci. Dúfame, že sa vám naše vianočné trhy páčili, že peniaze splnia svoj účel a potešia obdarovaných.